Čaute ľudia, pri parte 2 to robím si tento questík a uvidíme opening, že čo všetko mi spadne z takých vecí. Jajajaj. No strel! NPC 00. Je NPC 009 je ten search. Rozbijem ako nič. Cítim vôňu mesa, Edgarko až plačka. Bašovina. Bastiko! Ja tá vrov z útovy mi urobila. Toto. Aha, skočí na mňa a dá šao. A search! No, ja sa s tebou rozliším. Jak si myslel? No, nič. Nebola šanca proti nejakému Edgarovi, iba keby stál. Ako NPC 00 by bolo 0010. Bro! Ešte bude trvať. Idem dať 38 000 za chvíľku. No, vidí sa. Koľko budem. Ja idem do stredu. Aha, z Mortis ďalší prestíž 2. Tu je. Vypadni. Taký noob, že by zomrel proti Pokovi. Čau. No a ty si veľký chlapec normálne. No tu viem, že takto. Nie. Tak to neviem, či má prestíž 2 fakt. No, musela to posúvať pomoc pushingu. Som dal Mortisa. Sám, keď boli ešte max 40. Vyčíhal som na teba. Spíš, tak spí ďalej. Bože, to... Ty... Tak aspoň druhý. Akože 1400 by som mal dostať. 1000?
Gaminginy. Normálne, akým spravím tento quest, tak to bude trvať ďalších 10 minút. Ďalší Prestige 2. Čo máme v strede? No. Nič také, keby som tak povedala. Tak to ide. Veď bro! Kozo, no tak týmuj. A necháš ma žiť. Inak, ak nie, tak zomrieš. Aj ty zomrieš, kolega. Vidím to v budúcnosti. Edgar, nemyslíš vážne? Viem, že máš na tej kolete Hyper a nejaké bafísky musíš mať. To je štína, nie? Ty koksa. Neviete, že má takú kečitu. Ešte aké star powerky mala záleží. Však? Že... mi teaming, nie? Mi teaming. No hej, teaming. Ale to neznamená, že nejdeš ďaleko odo mňa. Ideš. Dosť veľký odstup. Loot, chilling. Ó, 4. Ešte minus 1. Mortis som ja, nie. A Edgar iba. Good boy. Utečiem. Edgar, pomstí ma. Musíš. Áno, pekná. Už to normálne až zdávam toto. Ak to už bude 15, nebudem mať, ešte kusov mi bude chýbať, tak musím zahrať. Nedostredol Mortis Prestige 1. Každý jeden Mortis sa odstúval po... Dobre sa s ním dá. Get out here. Aspoň dačo. 6000. Dverí. Je tu Mortis. Konečne tu nie je Mortis. Ale Edgarov to je veľa. Prestige tu. 2. No, ako vidím, aj na búlovi by radi dávali ľudia. Ja sa nič nebudem mať. Si robíš srandu. Tento mi nedá ani pokoj. Pasci. Pekne. Tá tvoja trava aspoň, Káro. Nie. Opováž sa. Ty sa opovážil, hej? Otis, pribehu. Mortis stojí každý útok. Nikto neutečí. Áno. Nikto. Seš miesto. To na chvíľku. Nie, poď. On je na max. Na max je super. Poď. Yes! Bull! Hyper? Nie, kúsok. Bože! Hit. To nejak rýchlejšie dobíja. Konečne! Ja neverím.
Vieme openingy normálne. Také veci máme. Pin. Okej. Tak tam. Brawler. Jeden brawler. No tu. No to jest takie no. Let's go. Jeszcze mu damy damage. No, som sa poriadne posunul. Yes! No, 3. Dáme trojky, ty kokso. No, som poriadne damage bral. Za mňa. Ešte jeden opening ideme. Daj mi gemy. Zik. Yes, na spike. Nastąpili. Szkoda, że nic takiego nie ma. Ale tu mamy opening. Jaj. Yes! A nie, ultra. Nic, ani skin. Jeszcze już mam, a tam na pewno fialowi. Ciebie to nałogowe za mi. 72. Okej. Nie ściskam. Ja star... Nie. Może z jakiegoś star... Nie chcę mi się Spajkowi to już byłoby z niej krasny nic. Albo na nie, a na nie już mam ten inny skin. Na nie już mam ten to skin. Tutaj nam Janet. Na kogo to je? Do szoku sobie, na kogo to je? Na Janet czy na kogo? Mroz nie ukazuje skiny. Kogo mamy? Aha. No to Casablingo. Ten tu mi są zaraz. Legendary skin. Nie mam ani na Jima. Okej. Myślę, że nie chcę mi płacić. No, ja tym to wideo kończę, a uvidíme sa zase na budúce, tak čauko.